Ale škotvie národa. Inej roboty dneska je. Kde sa plačí? Sem to daj. Čo sa stalo? Dávajte pozor, čo sa tu deje. A nech sa nikto nezasmeje. Zomrela lamba, sa treba ju pochovať. Veď každú mrcinu treba hneď zakúpať. Odišla nám v najlepšom rozkvete. Tiež to pôjdete a veď aj vy skápete. Dosť už bolo veselosti. Praskali nám z toho kosti. Včera som ti hladil kolena. Dnes už máš na marách vystrená. Včera som ti hladil líčka. Dneska už ty orípí cvička. Dolores, Dolores, naučá ťa v pekle Mores. Keby si nebola pila pálené s Jožou s Mišom, neboli by sme prišli pre teba s čiernym krížom. Domine, domine preláte. Hovno máme, nič nemáme na láte. Ulej. Aj mne. Poklakni. Keby sa nám ušlo obidvo, ako na pohrebe pred týždňom. Nastala nám ľudia smutná hodina, už nám naša milá basa umrela. Umrela, umrela, kde duša pôjde, takú prechlastanú Peter nepríjme. Pred nami už leží ako kus dreva, bubeník hovorí, tak ti je treba. Vždycky si nám bola dobrou priateľkou, ťažšie sa lúčime ako s frajerkou. O všetké dievčence nenariekajte, radšej si mladencov viacej všímajte. Prestaňte mladenci chodiť na vidiek,
za vaše bolesti vomšený je liek. Aj vy, staré baby, od vás sa lúčim, všetkých starých vdovcov vám tu poručím. Neronte tak slzy, neplačte na hlas, však tí starí vdovci pôjdu len za vás. Lúčim sa aj s vami, mládenci milí, spolu sme hrávali, spolu sme pili. Aj vy všetci lumpy, s Bohom vám dávam, všetko pálenčisko vám zanechávam. Už ide do hrobu, nechce sa jej žiť, než ju pochováme, poďme sa napiť. S Bohom tu spočívaj, basa premilá, aby si sa k veľkej noci zbudila. Nezaprší a nezaprší, iba dovnútra, tak jak sa sluší. Drahí pozostali, omšenáčky, omšenáci, bratia a sestry, dobrí aj od kundesi. Zomrela nám basa, tak ako každý rok, aj keď inde zvykne umrieť až útorok. Preto si v žiali vypočujme čítanie z Evanjelia svätého Slopáka. Tento človek není človek, čo rozum potratil, keď sa liehovým nápojom na hovado obrátil. A jak spadne do kaluže, to je posteľ jeho. Aj svine tam líhajú z obyčaja svého. Môže to byť ešte človek, čo na vlastnú škodu slope to pálenčisko, jak hovado vodu. Vol vie, kedy má dosť pitia, pars je to tvár nemá. Ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď koreň nemá vlahu. Iba korhel nevie, že zdravie má v tahu. Ladvenice prechlastané, pečen ako kamen, ani sa nenazdá, a už je s ním. Amen. Rozlúčam sa s vami, vy ženy pekné, neslobte po nociach, lebo vás klepne. Vy vydaté ženy, buďte vždy smelé, líhajte si k mužom hned do postele. A chodia do krčmy, len sa opíja, doma ich môžete len vyobšívať. Vy ženáči, čo ste už osmradení, držte sa vy sukne tej svojej ženy. Ženy majú pravdu, každý z nás to ví, lebo ryba vždycky smrdí od hlavy. Ole, aj mne, sama malo, keby sa nám ušlo obidvom. Jak na pohrebe predtým, no čo? Pafarár. Dobre, ja. Dobrá, tuha. Drahí pozostali, bratia a sestry,
Modlíme sa za spásu tu zosnulej basy Betty. Pane, vypočuj naše prosby a priveď do večného pokoja a abstinencie svoju služobnicu, ktorú si povolal z tohto sveta. Uved ju do svojho kráľovstva nebeského, kde už nie je plač, bolesť ani alkohol, ale len ticho a jak sa u nás hovorí, svatý pokoj. Aha, horá vlasy. Pán farár oblekej hustý kýblo. Kde sú hasiči? Ale ten príčisek bol nalepený, to som všetko prichystané. Dodržujte všetky príkazy, rozkazy a rady, čo vám tu basa zanechala. S tým mať len pokoj, s tým mať len pokoj. Vyvarujte sa potulovaniu a flámovaniu v krčmách a pohosvinstva. To je pre nás, to je pre nás. Buďte vždy v jedle striedmi a v pití mierni. S tým mať len pokoj, s tým mať len pokoj. Od alkoholu a opilstva ochraňuj nás, Pane. To je pre nás, to je pre nás. Zmiluj sa nad jej nerestami a obolenými kostami až na veky vekov. Amen. Evangelia svätej Lucie. Málo je tých ľudí, čo dneska nepije. Evangelia svätej Doroty. Počkajte, musím si otočiť stranu. Doroty, Doroty. Nevieme, čo od dobroty. Evangelia svätej Niny. Nosili ste sukne mini. Nosíme sa z rifle džinsy, nemáte sa chváliť čím si, že nám rastú bruchárite, na riflách praskajú nity. Ach ty naša beta basa. Vystredala sa pri tebe celá chasa, myslíme tancovanie. Dolores cum desalcoholicum notaricum sacramentum. Totalum chlastum punctum. Dosť už bolo veselosti. Hrobár čin svojej povinnosti. Hostina za zosnulú basu. Bude až keď naplníte oferovú kasu.
už ide spočíva drevené telo, čo na tomto svete iba chlastalo. Do hrobu tmavého tam má ukryté, utrokaná v krčme, pohreb zapité. Vypite si mierne, tak vám hovorím, milí omšenáci, s vami sa lúčim. Vážení a milí, fašánky sme ukončili. Modlite sa cez celý post, aby bolo chlastu dosť. Rozíďte sa všetci týžko Trokanovi za kalíškom. Na Veľkú noc zasa spolu podľahneme alkoholu. Mene Otca, aj Syna, aj Ducha Svatého. Aj amen. Aj amen.